páči. Pátra. Informácie. Informácie získavajú konzumovaním buniek mozgového kmeňa obete. Zlaté. To znamená, že moja domáca o mne musela hovoriť inšpektorovi Davidsonovi a teraz idú po ňom. Je tam niečo o nadobúdaní tieňovej podoby? Nie. Nie, ale dajú sa zničiť. Chceš to vidieť? Nie. Raz už som skoro bol popravený elektrickým prúdom. Možno preto, že tvoje úmysly neboli dobré, ale kniha určite vie, že sa snažíš polepšiť. Nebudeme to skúšať. Ahoj, potrebujem. Knihu. Čo je to? Prečo V dostane? blízkosti? Držím sa v bezpečnej vzdialenosti. Prepáč, že použijem otrepanú frázu, ale tvári sa, ako by si videla ducha. Áno, videla som ducha nevinnej obete. Pete. Davidsona? Jeho kolegyne. Stratila som ju z dohľadu na 2 sekundy a dostali ju. Áno. Sú to démoni. Odhaľovať pravdy ich cez nikto neprežije. Zabili som ho a idú po Davidsonovi. Aby Aby dostali aj teba. Aby ma našli. Musím ich vybaviť sám. Nie, to nejde. Veci. Veď si sám povedal, že ich nevie zničiť. Ale... Na ne... Nešťastie nie sú jediným zlom, čo sa objavili. Myslíš tieň? Presne. Presne tak. Leo! Leo!